Vylosujem si písmeno a AI mi musí dať slovo, podľa ktorého spravím minifilm. Takže čo to bude za písmeno? P. Daj mi náhodné slovo na P. Paprika. Vymyslí krátky filmový príbeh o slove paprika. Toto musím hneď natočiť. Dievča otvorí chladničku a zistí, že tam ostala už len jedna paprika. Tá, ktorú si šetrila na dokonalý recept. Celý deň ju opatrne prenáša po byte, ako by bola vzácny poklad. Dokonca jej pustí aj romantickú hudbu pri krajaní. Keď konečne spraví krásne jedlo a hrdo si sadne k stolu, zazvoní mama. Haló? Nevidela si moju papriku? Mala som ju do súťaže o najväčší kus záhrady. Dievča pomaly pozrie na tanier. A v strede ešte trčí víťazná nálepka. Prvé miesto. Napíš mi do komentára nejaké náhodné slovo a na budúce môže spraviť AI príbeh z neho.